Martina Šurnovská má za sebou sezónu v Apollóne Limassol Ladies, s ktorým získala cyperský titul. Maťa, ako hodnotíš sezónu a ako bolo na Cypre? Sezónu hodnotím pozitívne, vyhrali sme ligu, čo bol taký hlavný cieľ. Sice pohár sa nám nepodaril obhájiť, ale vyhrali sme ligu, takže ideme na Ligu majstrov, takže určite pozitívne. V týchto dňoch si v Bratislave a trénuješ so Slovanom Bratislava ženy. Ako sa cítiš po roku naspäť medzi nami, aspoň týchto pár dní? Tak cítim sa super. Ja som povedala, keď som odchádzala, že sa sem vždy, hoci kedy rada vrátim. Takže som rada, že môžem trénovať a cítim sa super.